Stretol som sa s pánom Kubánkom a chcem sa ho opýtať, on je zakladateľ Lučnice, ako sa dostal do Sľuku a ako sa vypracoval? No to bolo celkom jednoduché. Ja som bola kedy na vysokoškolskom internáte La Franconi, kde som býval ako študent medicíny, tak som založil tam súbor odzemkárov a vlastne z tanečného a speváckého súboru Živena, z odzemkárov a zo skupiny Ľuby Pavlovičovej Bakovej vzniklo vysokoškolský súbor pri Zväzu mládeže, ktorý sa neskôr premenoval na Lučnicu. No a mňa prehovorili v tom istom roku, v 1949, aby som ako išiel do Sľuku. Prehovoril ma na to jej vtedajší vedúci, aj zakladateľ, profesor Paľo Tonkovič. Ináč ma presviečali Karol Zachar, vynikajúci herec a režisér Slovenského národného divadla, a potom aj vtedajší povereník školstva Ladislav Novomestský, básnik, od ktorého dodnes mám v indexe pečiatku, že dostávam rok štúdijného voľna, aby som mohol ako pracovať v Sľuku. No tak po týchto prehovoroch som nastúpil do Sľuku a na medicínu, ktorú som začal študovať, už som sa viac nevrátil. Študoval som potom ako na Vysokej škole muzických umení, kde som aj končil tanečnú tvorbu, odbor choreografie. No a takto potom bežalo. Až 44 rokov som pracoval v Sľuku. Pán Kubánka, ako sa vám páči dneska tu na tejto akcii v Prenčove? Je tu vynikajúca atmosféra, sú to krásni ľudia a je to úžasné prostredie. A keď sa dívam napravo, hore na Sitno, tak mi idem raz po chrbte.